stredu 14.8.2019 sa inverzla výnosová krivka. Odrazu médiá hovoria o kríze, o tom, že strašné niečo sa chystá na trhoch. Príde tá kríza? Aj o tomto sa budeme rozprávať v dnešnom videu. Ahojte, moje meno je Martin Babocký a dneska sa budeme rozprávať o tom, či v nadväznosti na inverziu výnosovej krivky prichádza kríza. Dnešné video by som rozdielil do 4 častí. Prvá časť je, čo je to vlastne tá výnosová krivka a čo je to vlastne tá inverzia výnosovej krivky. Druhá časť, čo to znamenalo v minulosti. Tretia časť, či teraz teda prichádza kríza. A posledná časť, ako na túto situáciu reagovať pri našich investíciách. Výnosová krivka v úplne v jednoduchom vysvetlení je nejaký graf, ktorý nám ukazuje výnosy dlhopisov v rôznych časových obdobiach. To znamená, že ukazuje nám výnosy dlhopisov od 1 mesiaca až po 30 rokov. Prečo je to dôležité? Úplne z logického hľadiska, keď sa na to pozriem. Ja ako investor, keď si kúpujem krátkodobý dlhopis, napríklad 6-mesačný, a keď si kúpujem 30-ročný dlhopis, tak kde chcem vyšší výnos? Chcem vyšší výnos na tom dlhodobejšom, lebo neviem, čo sa bude diať o 30 rokov a som skôr ochotný akceptovať nižší výnos v nejakom krátkom období ako v dlhom. Rovnako to vidíte pri terminovaných vkladoch. Terminované vklady takisto. Čím dlhšie ich máte, tak tým vyššia úroková sazba tam je. Všetko sa to odvíja od toho, čo nastavuje centrálna banka a od dopytu a ponuky na trhu. Štandardná výnosová krivka vyzerá takto. Teda ako som spomínal, čím na kratšie obdobie je ten dlhopis, tak tým nižšia úroková sazba, čím na dlhšie obdobie, tým vyššia úroková sazba. Inverzia výnosovej krivky znamená, že výnosová krivka sa prevráti. A vyzerá to takto. Obrátená výnosová krivka, teda inverzná výnosová krivka, nám hovorí o tom, že ľudia na trhu očakávajú vyšší výnos od dlhopisov s kratšou splatnosťou, pretože očakávajú, že v tom krátkom období by malo byť väčšie riziko na trhu a majú menšiu dôveru v trh v krátkom období v porovnaní s dlhým obdobím. Táto inverzia výnosovej krivky je anomália na trhu. Keď sa udeje alebo nastane inverzia výnosovej krivky, znamená to, že v ekonomike nie je všetko úplne v poriadku. Dôležité je tu povedať to, že existuje aj čiastočná a aj plná inverzia výnosovej krivky. Čiastočná, tá je tu už dlho, tá je tu už veľa, veľa mesiacov. Krátkodobé splatnosti, 1, 3, 6 mesačné, ich výnosy sú vyššie ako 2, 3, 5 ročné dlhopisy. Avšak to najdôležitejšie, čo ľudia sledujú, pri tom, keď chcú predpovedať krízu alebo keď sa chcú pripraviť na to, čo bude zlé na trhu, tak je výnos 2-ročných a 10-ročných dlhopisov. A teraz 14.8. sa stalo to, že výnos 2-ročných sa dostal nad výnos 10-ročných dlhopisov. A toto, keď sa stalo v minulosti, bol vždy problém. Aj naposledy. Výnosová krivka amerických štátnych dlhopisov sa invertla v roku 2007. A vieme, že už ku koncu roku 2007 začal ten trh klesať a v roku 2008 prišla ekonomická recesia. To znamená, že v minulosti do pár mesiacov až 1-2 rokov vždy prišla ekonomická recesia. Dostávame sa do tretej časti videa. Prichádza teraz kríza alebo príde vzhľadom na to, čo sa deje na trhoch? Tuto sa dosť stotožňujem s názorom Warrena Buffetta, ktorý hovorí, že ktorý vlastne nepredpovedá budúci vývoj, pretože jednak on ho nevie, pretože budúcnosť nepozná, takisto ako ani ja ju nepoznám, ani nikto. Možno aj o kom čítate v novinách, on nepozná budúcnosť, aj keď určite oni hovoria, áno, v roku 2020 príde kríza. Kríza môže prísť tento rok, môže prísť o 2 roky a môže prísť ešte až o 7 rokov, aj teraz. Pretože je veľmi dôležité povedať, že finančné trhy a investovanie, ono je to tak. V matematike máte 2 plus 2 je 4. V ekonomike 2 plus 2 je raz 4, potom 2 plus 2 je 5 a potom 2 plus 2 je 3. Takže nevieme, čo sa bude v budúcnosti diať. A tuto chcem teda povedať, že sa naozaj stotožňujem s názorom Warrena Buffetta, ktorý hovorí, že nevie. Nevie, ako sa bude ten trh vyvíjať
On investuje tak, že proste chytí dobrú firmu, nech je trh na tom akokoľvek. Či sme v kríze, či sme pred krízou, či sme po kríze, či sme v najlepšom rastovom období, to je jedno. On sa pozerá na firmu a keď je kvalitná, tak vtedy ju kúpi, nezáležiac na tom, čo sa deje na trhu. Pozrite sa na tento dlhodobý graf vývoja amerického akciového indexu S&P 500. Tieto zvislé sivé čiary znamenajú ekonomické recesie. Ekonomická recesia alebo kríza je bežnou súčasťou vývoja trhu. Trh aj napriek nej v dlhom období rastie. A keď človek investuje, má investovať dlhodobo. A keď investujem dlhodobo, tak mi nevadí, že je tu kríza, lebo viem, že kríza v priemere trvá možno rok a pol a človek by ju mal skôr využiť ako príležitosť. Mať odložené, okrem svojho existujúceho investičného portfólia, aj nejaké peniaze v hotovosti, ktoré som pripravený dať do trhu vtedy, keď bude trh poklesnutý. Lebo nakupujem lacnejšie a pripravujem si pôdu preto, aby som v budúcnosti viac zarobil. Chcem vám povedať, nebojte sa. Nebojte sa kríz. Priemerný pokles v ekonomickej recesii je plus minus 30%. Áno, všetci vidia to, že kríza je nejaká strašná katastrofa. Všetci vidíme rok 2008, kedy proste trhy poklesli o 50%. Ten 50% pokles bol výnimočný v pohľade na historické dáta. Môže prísť áno, môže prísť recesia. Môže prísť recesia možno už koncom tohto roka, možno hneď zajtra príde recesia, ale tá recesia môže mať ten trh iba minus 25% počas nej. A potom bude znova 7 rokov rásť. A keď si niekto bude hovoriť, že ja budem čakať na pokles 50% a potom zainvestujem, tak teoreticky sa môže stať, že budete čakať roky a roky a roky, kým zainvestujete. Liek na akýkoľvek zlý vývoj na trhoch je diverzifikácia. To znamená, že neinvestujem všetko iba do akcií. Alebo neinvestujem všetko iba do dlhopisov. A už nie, nemám všetko iba v hotovosti, v keši. Treba to portfólio mať nejako rozumne rozložené. Keď už nie na viac nejakých typov aktív, tak aspoň dve základné. Akcie, dlhopisy. Bojete sa, že má prísť kríza? Tak máte viac v dlhopisoch. Ale neodporúčam mať zase úplne všetko v dlhopisoch, lebo hovorím, budúcnosť nepoznáme a keď najbližších 6 rokov tá kríza nepríde, tak budete mať priemerný výnos na tom portfóliu 2-3% a ľudia, ktorí majú akcie, ktorí majú viac v akciách, tak budú mať tie výnosy oveľa vyššie. A potom aj od tých x rokov, keď to padne, tak ten najnižší bod môže byť stále vyššie, ako sme teraz. Čiže nebojte sa toho investovania. Keď investujete, investujte dlhodobo. Diverzifikujte. A keď už to príde, treba takúto situáciu využiť. Hovorím, je dobré mať časť svojho portfólia v hotovosti a túto hotovosť mať pripravenú na to, že keď trh poklesne napríklad o, ja neviem, 20% alebo 30%, tak vtedy dokupujem. Takže priatelia, to je všetko z dnešného videa. Verím, že som vám trošku ozrejmil výnosovú krivku. Dám pod video nejaké linky na to, kde si môžete viac prečítať o tejto výnosovej krivke, o tom, čo znamená inverzia výnosovej krivky. Môžete si to sami naštudovať v angličtine, veľmi veľa zdrojov o tomto, aj o tom, čo sa dialo v minulosti pri takýchto situáciách. Ešte raz hovorím, nebojte sa, investujte dlhodobo, investovanie má zmysel, predpovedať budúcnosť nevieme. A určite ešte chcem povedať to, že nenechajte sa vystrašiť tým, čo počujete v médiách. Samozrejme vždy, keď sa niečo takéto bude diať, tak v médiách hneď budú články o tom, že čo strašne sa deje a čo strašne nás zase čaká. Nebojte sa. Finančné trhy nám ukazujú vývoj ekonomiky. No a ekonomika sa v dlhom období vyvíja. Vždy k lepšiemu, vždy sa posúvame ako ľudstvo o stupeň vyššie. A tým pádom rastú aj všetky tieto firmy a aj naše investície. Takže ďakujem veľmi pekne. Ak ešte môj YouTube kanál neodoberáte a páčia sa vám tieto videá, tak poprosím kliknite pod videom na odber, dajte like video, ak sa vám páčilo. Pokojne mi napíšte do komentárov, čo si myslíte vy o tejto situácii, čo sa deje na trhu. Ďakujem veľmi pekne za sledovanie. Majte sa dobre, čaute.